Prajem dobrý večer. Vítajte na pôde Univerzitného pastoračného centra. Týmto chcem aj poďakovať UPCčku za to, že môžeme tento večer byť tu a s cennými hostiami diskutovať. A dovolte mi na úvod, ešte predtým, ako prejdeme k tomu úplne najpodstatnejšiemu, predstaviť seba. Volám sa Tibor Javorek, som doktorandom na katedre politológie na Univerzite Komenského a v súčasnosti spolupracujem aj na projekte Demagog.sk. Môžete vidieť malú uputávku naše logo. A týmto vám chcem dať do pozornosti tento projekt. A v zásade, tým, že sa blížia voľby, tak sústredíme našu pozornosť stále viac aj na prezidentských kandidátov, overujeme ich faktické tvrdenia v diskusných reláciách, takže určite tam môžete nájsť nejaké zaujímavé informácie. Tiež sa budeme venovať témam spojenými s Európskou úniou, tým, že sa blížia voľby do Európskeho parlamentu. A ešte na úvod mi dovolte povedať informáciu ohľadom ďalších dvoch pozvaných hostí, ktorí však nemohli dnes večer prísť. Andrej Kiska sa ospravedlnil, už mal naplánovaný iný program, nedokázal si to prispôsobiť tak, aby mohol prísť. A s Pavlom Rušovským sme kvôli nejakým technickým problémom sa skontaktovali až v čase, keď už tiež nebol schopný si prispôsobiť svoj čas. Takže týmto aspoň pozdravuje všetkých prítomných, ale bohužiaľ nemohol dnes prísť. A teraz tomu najpodstatnejšiemu. Dovolte mi privítať, ak môžem začať od najstaršieho. Jan Najmudrejšieho. Tak aj najmudrejšieho. Jan Čarnogurský. Milan Kňažko. A Radoslav Procházka. No a ak vás môžem hneď na úvod poprosiť, namiesto toho, aby som vás možno ja viacej predstavoval, tak skúste sa sami predstaviť tu prítomným, možno niečo zo svojho života, pokiaľ možno čo najkratšie. A hlavne možno niečo, nejaké vaše hlavné posolstvo, s ktorým idete do volieb, nejaká vaša vízia. A tiež, ak môžem poprosiť v tom istom poradí, ako som vás predstavoval, keby ste začali. Tak začínam ako najstarší, ako už moderátor povedal. Som jediný z týchto, ktorého narodeniny sú zároveň štátnym sviatkom Slovenskej republiky. Skončil som právo. Pracoval som najskôr ako advokát v 70. rokoch, potom som bol vylúčený z advokácie v 81. roku pre obhajobu disidentov. Pracoval som potom ako šofér, robotník, podnikový právnik, všetko možné. Potom som stratil som zamestnanie už definitívne. V 87. V 87. áno. Takže 3 roky som bol vlastne nezamestnaný. V 89. v auguste som bol zatknutý za disidentskú činnosť. Nežná revolúcia ma oslobodila. Potom rýchlo behom 2 týždňov som opustil väzenie a stal som sa podpredsedom federálnej vlády. Čiže asi pol roka som bol vo federálnej vláde, potom som prešiel po voľbách do slovenskej vlády, tam som bol najskôr prvý podpredseda, potom predseda, potom zase v opozícii, čiže tu nás s Milanom Kňažkom sme boli aj vo vláde, aj v opozícii, teda myslím navzájom. A potom som, v 80, kedy? Nie, v 2000, už sa mi to pletie. V 98. roku, áno. V 98. roku som znovu išiel do vlády ako minister spravodlivosti do 2002, čiže 4 roky, prvú Dzurindovú vládu. Potom som videl, že už to ide smerom, ktorý mi celkom nevyhovuje a nemal som zároveň ale dostatočný vplyv ani vo svojej strane, čiže v KDH, ani celkové, aby som bol schopný podstatnejšie ovplyvňovať politiku vlády, tak som sa radšej pobral a vrátil som sa do advokácie a doteraz pracujem v advokácii. Ďakujem. Ďakujem. Pán Kňažko. Tak,
Ja budem veľmi stručný, dámy a páni, dobrý večer. Nie je pravdou, že iba ty si sa narodil na štátny sviatok, pretože budeme 29. augusta oslavovať 70. výročie Slovenského národného povstania a predvečer, keď budete mať pocit, že to je kvôli povstaniu, tak to je preto, že ja mám narodeniny 69 rokov, takže je to stále Slovenské národné povstanie, mi pripomína moje narodenie. Trošku som to zmeškal o rok, ale však budú ďalšie. No, skrátka, ja som prešiel viacerými profesiami. Začínal som ako baník, potom kulisár, drevorúbač, stavebná priemyslovka medzi tým, alebo tesne pred tým, potom Vysoká škola muzických umení, potom prišiel 68. rok, keď nás po druhýkrát oslobodila sovietská armáda, takže som išiel do Francúzska oberať hrozno. Úroda bola taká vydatná, že som oberal 2 roky. Vrátil som sa v 70. roku, nastúpil som do práce a 20 rokov sa u nás konsolidovalo a normalizovalo a na sklonku 80. rokov, v 89. roku som podpísal takú petíciu, niekoľk vied, čo napísal Václav Havel, potom petíciu na oslobodenie politických väzňov, jeden z nich bol tu prítomný pán Čarnogurský, ktorí kládli kvety tým zavraždeným deťom počas okupácie v 68. Tam bol ešte Kusí, Ponická a možno ďalší. No a potom sa tak okolie okolo mňa začalo trošku meniť, tak som pre istotu vrátil ešte titul zaslúžilého umelca, aby neboli nejaké pochybnosti. A potom prišiel november. Bol som veľmi aktívny, vlastne politika vtrhla do môjho života, 6 mesiacov som pôsobil ako poradca Václava Havla v Prahe, potom som nastúpil do prvej vlády, do slovenskej vlády, do vlády Slovenskej republiky, potom bola prvýkrát opozícia, potom bola druhá vláda, založil som ministerstvo medzinárodných vzťahov, neskôr ministerstvo zahraničných vecí, potom som išiel znovu do opozície a bol som tretíkrát vo vláde, stal sa zo mňa taký vládny recidivista. Ako minister kultúry som ukončil svoje politické pôsobenie v roku 2002. A odišiel som z politiky dobrovoľne, takých nás veľa nebolo, ani nebude na Slovensku. Väčšinou odchádzajú títo politickí lídri aj so stoličkami, ku ktorým tak postupne prisknú. Ale o tom nechcem teraz hovoriť, možno neskôr. Myslel som si, že do politiky sa už nevrátim, ale kandidujem preto, že tu je opäť vláda jednej strany a začínajú sa tu príznaky s tým spojené. No a preto som presvedčený, že je dôležité, aby na miesto prezidenta kandidoval človek, ktorý nie je viazaný na žiadnu politickú stranu a ktorý bude naozaj konať podľa svojho vedomia a svedomia nezávisle. A zvyšok asi sa dozvieme v rozhovore s vami. Na tento rozhovor sa veľmi teším. Ďakujem. Tiež ďakujem. A napokon pán Procházka. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Ja sa volám Radoslav Procházka, mám 42 rokov, som otcom rodiny s 2 malými deťmi a s manželkou, ktorá sa venuje rodinnému právu. Venujem sa súťažne sálovému futbalu, pestujem ovocné stromy a vinič, ktoré potom plody toho viniča podliehajú spracovaniu a konzumácii. To sú tie veselšie chvíle. Do verejnej služby som išiel v roku 2010. Potom ma ešte raz ľudia prekružkovali do Národnej rady Slovenskej republiky, kde dnes pôsobím ako podpredseda ústavnoprávneho výboru bez stranickej príslušnosti. Pokiaľ ide o takú krátku genézu, keďže si ju dovolili kolegovia, tak ja si ju dovolím tiež, ale myslím, že v stručnejšom rozsahu. Ja keď som skončil školu v Bratislave, tak som na rozdiel od väčšiny mojich spolužiakov nešiel do komerčnej sféry, ale tam, kam ma ťahalo srdce. A to bola teória dejiny štátu a práva na škole a ochrana občianskych slobôd a práv v rámci mimoškolských aktivít. A vo veľmi podobnej dileme som bol, keď som skončil školu v Spojených štátoch. A namiesto veľkej kancelárie v New Yorku som
chodil takým ošarpaným vlakom do Košíc na týždňovky, kde som pôsobil na ústavnom súde ako poradca. A potom prišiel rok 2012 a ja som opäť stal pred takou dilemou, že či závetrie zabehanej politickej strany alebo beh proti vetru a do strmého kopca s úsilím pomôcť Slovensku pohnúť sa dopredu. A to je vlastne dôvod, pre ktorý kandidujem. Túžba pomôcť vlastnej krajine pohnúť sa dopredu smerom k štátu, v ktorom panuje spravodlivosť, sloboda a poriadok. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ja sa pokúsim ešte raz tú druhú časť otázky, ktorá ostala nevypočutá väčšinou. A síce možno to dôležitejšie. A ešte predtým, ako príjeme úplne ku konkrétnym otázkam, máte priestor bez toho, aby ste mali možno úplne nejakú veľmi konkrétnu otázku. Povedať, čo je vaša vízia. Prezidenti tradične nemajú program, tak ako majú strany, keď kandidujú do parlamentu. Ale čo je vaša vízia pre Slovensko? Alebo čo je ten dôvod, prečo kandidujete? Nie v zmysle vašich skúseností, ktoré sú nepochybne dôležité, ale z pohľadu toho, čo ponúkate krajine. Áno, pardon. Túto časť sme nejak všetci prehliadli. Kandidujem, pretože mám predstavu a chcel by som pre Slovenskú republiku jednak udávať víziu a strážiť túto víziu. To je vlastne takou hlavnou úlohou prezidenta, pretože prezident nemá až tak veľmi výkonné právomoci, ale tú víziu by mal udávať. A tá vízia je silná a spravodlivá a pevná Slovenská republika na základe toho, že tu bude sociálna spravodlivosť, na základe toho, že Slováci jednoducho budú si žiť lepšie tu na Slovensku, aby nemuseli v takom rozsahu chodiť do zahraničia, že tu bude práce, že tu nebude taká nezamestnanosť a že bude Slovenská republika aj navonok požívať vážnosť a tú vážnosť bude požívať jednak na základe toho, ako som povedal, že teda bude silná a pevná smerom dovnútra. Okrem toho, ako prezident by som chcel prispieť ku tejto vážnosti Slovenskej republiky. Prakticky všetky knihy, ktoré vyšli o páde komunizmu v Európe alebo v Severnej Amerike, tak obsahujú aj moje meno. To znamená, že keď sa s takýmto imidžom budem pohybovať na medzinárodnej scéne, čo sa už doteraz dialo a v istej miere sa deje aj doteraz, tak jednoducho budem vedieť nájsť spoločnú reč s predstaviteľmi a s ústavnými činiteľmi iných štátov a jednoducho v mene Slovenskej republiky dosahovať dohody, ktoré budú výhodné pre Slovenskú republiku. Ďakujem. Pán Kňažko, ak môžem poprosiť na tú istú otázku. Treba si povedať veľmi otvorene, že prezident má veľmi úzke právomoci z hľadiska kompetencií, ktoré mu umožňuje ústava. To je jeden rozmer. A tam by každý z nás, si myslím, ktorí kandidujú, teraz tých demokratických kandidátov, mal dôsledne dodržiavať ústavu a naplňať svoju ústavnú funkciu, respektíve svoje ústavné funkcie naplno. To je jeden rozmer. Druhý rozmer je, že prezident by mal byť aktívny. Prezident musí reagovať na problémy spoločnosti a musí sa snažiť pomôcť tým slabším, musí sa snažiť pomôcť tým, ktorí sú ukrivdení. Keď sme vystúpili na novembrové tribúny v 89., mali sme niekoľko bodov, ktoré treba splniť. Splnili sa bez osporu slobodné voľby. Ale stále tu nefunguje rovnosť pred zákonom. Vieme o tom, že víťazia tí, ktorí sú v správnej strane, alebo majú viac peňazí, alebo jednoducho iné dôvody takzvaného rodinkárstva alebo klientelizmu, ako sa to nazýva. Vidíme, že neexistuje rovnosť šancí, pokiaľ ide o zamestnanie v administratíve štátnej. Vidíme, že znovu sa uprednostňuje stranická príslušnosť pred odbornosťou a toto všetko boli atribúty, ktoré sme sa snažili riešiť už v novembri. Mnohé z nich alebo nevyšli, alebo sa vracajú. Ďalej sa v našej spoločnosti
znovu vytvorila akási mlčiaca väčšina. Táto väčšina sa vytvorila preto, že ľudia rezignovali. Práve z týchto dôvodov, že nedôverujú súdom, nedôverujú úradom, ktoré pracujú sami pre seba alebo pre isté skupinové politické záujmy, ale nie pre ľudí, že vlastne sa z nich stávajú občania, ktorí si nedokážu udržať alebo vymôcť svoje občianske práva. Rád by som zdôraznil, že na Slovensku, teda vízia. Moja vízia je, že všetci občania v našej republike budú vedieť, aké sú ich práva. Že štát, respektíve vláda, vytvorí také pravidlá, aby sa o tieto práva mohli uchádzať, aby ich mohli brániť. A každý občan by mal mať vedomie, že jeho povinnosťou je tieto práva chrániť. Svoje vlastné práva, pretože o ne príde. To je taký základný pohľad na spoločnosť na Slovensku, ktorá žiaľ stále nie je občianska. No a chcel by som ešte vrátiť sa k tej mlčiacej väčšine, že rád by som bol jej silným hlasom. Ja nebudem mlčať, pokiaľ pôjde o nespravodlivosti, nebudem mlčať, pokiaľ pôjde o čierne stavby a pokiaľ pôjde iné porušovanie zákona, kde skrátka občan sa stáva akýmsi suverénom iba raz za 4 roky a potom je zabudnutý. Bohužiaľ, je tu táto kríza, ale je tu ešte aj kríza hodnotová. Keď niekto si nevšimne november 89, znamená, že si nevšimol pád železnej opony, že si nevšimol pád Berlínskeho múru, že si nevšimol skrátka túto zásadnú zmenu, že prišla sloboda. Keď si nevšimol, ak zabudneme na slobodu, zabudneme aj na iné hodnoty a pojmy, akým je pravda, spravodlivosť, dodržané slovo a vzniká tu akýsi hodnotový chaos. Čiže rád by som bol, aby z tejto mlčiacej väčšiny a z týchto neslobodných občanov sa vytvorila akási verejná mienka, ktorá bude vytvárať tlak na politikov, ktorí zabudli to, čo slúbili a venujú sa niečomu inému. No, mohol by som o tom hovoriť veľmi dlho, ale na úvod, hádam, stačí. Ďakujem. Ďakujem. Ja som myslel, že toto bolo veľmi dlho, ale to bol vlastne iba úvod. Ja budem kratšie, lebo ja som zvedavý, že aj na ľudí, že čo majú čo povedať a čo sa majú čo spýtať, takže sa budem snažiť byť veľmi účelný v tom... To vám budem veľmi vďačný. No, to si viem predstaviť. Ale ten program totiž to mám do toho úradu. A keď sa pozriete na ústavu, vôbec to kolegom nevyčítam, ale zistíte, že nikto nemá taký rozpísaný katalóg kompetencií ako prezident republiky. Niekoľkonásobne dlhšie ako vláda a parlament dokopy. A to nie je len tak, lebo už to úvodné ustanovenie, ktoré definuje poslanie prezidenta v našom ústavnom politickom systéme, hovorí, že prezident zastupuje Slovensko navonok aj dovnútra a zabezpečuje riadny chod ústavných orgánov. To vytvára taký široký priestor pre aktívneho prezidenta, ktorý sa nedá odbiť tými poznámkami, že nemá výkonné kompetencie alebo že má veľmi obmedzené kompetencie. No, ak to posudzujeme podľa skúsenosti, ktorú sme mali doteraz s pánmi na politickom dôchodku, tak áno, tá skúsenosť je zrejmá. Vždy je jednoduchšie povedať, nemôžem, nemám kompetenciu, nedá sa. A ja si práve myslím, že dnes potrebujeme prezidenta, ktorý toto hovoriť nebude. A prezidenta, ktorý nebude chodiť do zahraničia preto, aby mu ukázali nejaké múzeum, zobrali ho na hrad alebo ho nakrmili na nejaké recepcii. Myslím si, že po niektorých skúsenostiach na polovačky už ho brávať nebudú. Ale že potrebujeme prezidenta, ktorý bude z toho zahraničia sa snažiť priniesť ľuďom, od ktorých dostane dôveru a ktorí živia ten úrad, nejaký konkrétny úžitok. Preto ja hovorím, že keď slovenský prezident zastupuje Slovensko navonok, no tak môže otvárať dvere našim podnikom v zahraničí tak, aby to prinášalo prácu pre ľudí tu doma. A tam vonku to tí prezidenti aj robia. Tam, kde nie sme zvyknutí na to, že prezident trčí v kúte a odtiaľ niečo zamáva čestnej stráži alebo niečo podobné, tak naozaj ono to nie je taká, že peknúčka, čistúčka robota v kancelárii za stolom, že treba niečo napísať alebo povedať do kamery. To si treba vyhrnúť rukavy a odmakať to, ale podľa mňa, keď na to ten úrad máme,
To je jedna vec. Druhá, keď si zoberiete tie kompetencie a rozumiete im, tak zistíte, že nikto v tomto štáte nemá väčšiu a priamejšiu možnosť chopiť sa kormidla pri náprave pomerov v súdnej moci ako prezident republiky. Nikto, ani zďaleka. To, kto sedí na najvyšších justičných poschodiach, je priamym odrazom toho, kto sedí v Grasalkovičovom paláci. Čiže to je ďalšia vec, kde prezident nie že môže, musí byť aktívny a práve nový prezident republiky by sa tohto kormidla mal chopiť veľmi výrazne. A potom je tu ten, čo asi pánovi predsedovi Smeru sa najviac nepáčilo, aj to tak negatívne glosoval, je keď som avizoval aktívny vzťah s vládou Slovenskej republiky, ale nie ako trucovitý prezident. Nie prezident, ktorý robí prieky, ale prezident, ktorý usiluje o rovnováhu v tom štáte. Aj spoluprácou, aj kontrolou. Spolupráca tým a tou účasťou na vláde raz mesačne a kontrola tým pravidelným hodnotením toho, ako vláda plní sľuby, ktoré ľuďom dala a ku ktorým sa zaviazala v programovom vyhlásení vlády. Dnes, ako iste, že v demokracii, ktorá má 200, 300, 700 rokov, to robí parlament. Ale ja v tom parlamente dnes sedím a ja vidím, čo sa tam deje. Nerobí to parlament. Parlament je zrelý na standing ovation, keď pán predseda príde do parlamentu, alebo na to, aby spravil záterasy pre novinárov, ale na to, čo robiť má. Na to dnes potrebujeme človeka, ktorý v celoštátnych priamych voľbách dostane od väčšiny národa mandát, aby sa o tú rovnováhu postaral. Ďakujem. No, ja verím, že tie možno úplne najkonkrétnejšie otázky prídu z publika, tak ja ešte položím jednu konkrétnu otázku a potom už sa môžete hlásiť o slovo. A teda moja otázka znie, či by podľa vás hlava štátu mala na oficiálnych a súkromných návštevách v zahraničí prezentovať postoj vlády, aj keby sa nezhodoval s jej osobným postojom. A neviem, možno začať z opačného poradia? Môžem, dám priestor sa pripraviť. Samozrejme, že prezident republiky ako hlava štátu má nielen právo, ale povinnosť aj na oficiálnom fóre povedať svoj názor. Ale zoberme si to, že kto vlastne z tých dvoch orgánov má priamy mandát od ľudí. Vláda? Vláda má mandát od parlamentu. Jemu sa zodpovedá. Prezident republiky má mandát od ľudí a im sa zodpovedá. Im ten úrad svojím spôsobom patrí a ich má zastupovať. Aj voči vláde. Čiže aj v kontaktoch so zahraničím a samozrejme aj na domácej scéne, keď má byť prezident republiky kompetentným a aktívnym nástrojom rovnováhy v štáte, tak musí byť schopný povedať viac, než to, čo mu vláda napíše na papier a nechá ho to predniesť na kameru, tak ako to vidíme dnes. Dnes máme hibernujúceho prezidenta, ktorý naozaj ako keby bol hlasom vlády. Ale podľa môjho názoru by prezident republiky mal byť hlasom občanov Slovenska a na to je hlavou toho štátu. To nie je, že hovoriaca hlava vlády, ale hlava štátu. Ďakujem. Pán Kňažko? Myslím si, že to nebola odpoveď na vašu otázku. Uvedomme si jednu vec, že zahraničná politika štátu je len jedna. Neexistuje zahraničná politika prezidenta, zahraničná politika vlády, ministerstva zahraničných vecí alebo kohokoľvek iného. Je jedna jediná zásadná koncepcia zahraničnej politiky Slovenskej republiky. Je naprosto nepriateľné, aby ktokoľvek z menovaných orgánov vyjadroval niečo iného a aby vybočil z realizácie koncepcie zahraničnej politiky. To je prvá téza. To, že je to najdôležitejšia postava v zahraničnej politike, je nespochybniteľné. Áno, je to prezident, potom je to predseda vlády, potom je to minister zahraničných vecí. Asi tak toto sú relevantné postavy v zahraničnej politike. A potom už tí ďalší. Čiže jednoznačná odpoveď je, že nemôže byť iná zahraničná politika vlády a prezidenta. To je jedno, kto sa čomu prispôsobí. Koncepciu zásadne tvorí ministerstvo zahraničných vecí v súlade s inými najvyššími funkcionármi štátnej správy. Ale je veľmi dôležité, aj keď sa menia vlády, keď sú nové voľby, že sa nemení základná
línia zahraničnej politiky. Je to strašne dôležité pre štát. Ďakujem, pán Čarnogórsky. Vaša otázka znela... Môžeme ešte raz prečítať, ak treba. Prosím? Treba ešte raz prečítať, alebo... Nie, však si pamätám. Nie, ale že pán Kňažko hovorí, že pán Procházka neodpovedal na tú otázku, tak preto. Ale nie, však ja idem odpovedať na vašu otázku. No, Nech sa páči. Vaša otázka Bola to ponuka. Vaša otázka znela, že keď postoj alebo názor prezidenta republiky je odlišný od názoru vlády na nejakú otázku, či má prezident prezentovať alebo ako v zahraničí svoj osobitný názor a postoj ku nejakej otázke alebo nie, alebo sa má či stotožniť s postojom, s rozhodnutím vlády, alebo minimálne mlčať. Ja si myslím, že nemožno od áno, politika má byť jedna, najmä smerom do zahraničia, politika štátu má byť jedna smerom do zahraničia, ale zase nemožno od prezidenta žiadať, a ani by to nesvedčilo dobre o jeho politickom profile, keby bolo síce známe z domácej tlače a podobne, že jeho názor na nejakú otázku je iný, ale v zahraničí by hovoril niečo iné, než čo si myslí. To znamená, že áno, prezident povie, dajme tomu, že politika vlády a politika Slovenskej republiky v tejto otázke je taká alebo onaká. Ja si myslím, že čo ja viem, má to ešte aj nejaké iné stránky, ale samozrejme, keďže je to politika Slovenskej republiky, ktorá sa na domácej pôde nejakým spôsobom vytvorila, tak teda sledujem túto politiku Slovenskej republiky. Ja poviem jeden príklad, teda konkrétny z našich nedávnych dejín, kedy to tak nebolo. Na samite NATO v roku 2008, kedy sa rozhodovalo o členstve Ukrajiny v NATO. A vtedy Spojené štáty presadzovali členstvo Ukrajiny v NATO, to bolo v dobe Juščenkovej vlády, alebo teda Juščenkového prezidentstva. Ale európske štáty, myslím členské štáty NATO, Nemecko, Francúzsko a tak ďalej, boli proti, pretože si boli vedomé toho, že by to skomplikovalo vzťahy s Ruskom a tak ďalej. A vtedy všetky tieto európske štáty hlasovali proti prijatiu Ukrajiny do NATO. Hovorím na samite NATO v Bukurešti v roku 2008, ale slovenská delegácia vedená prezidentom republiky hlasovala za prijatie Ukrajiny do NATO. Ja som bol krátko na to v septembri v Moskve na Valdajskom klube a jeden nemecký člen Valdajského klubu mi hovoril, že čo sa Slovenská republika zbláznila, keď teda hlasovala takto, myslím, za prijatie Ukrajiny do NATO, keďže to bolo úplne v rozpore s hlavnou líniou z európskej politiky. To znamená, vrátim sa ku vašej otázke, že prezident republiky má rešpektovať túto základnú líniu a spoločnú líniu štátu Slovenskej republiky v zahraničnej politike, ale samozrejme v takom alebo v onakom rozsahu je oprávnený a povedal by som aj morálne povinný povedať svoj názor, ak je ten názor odlišný. Ďakujem. No, mne je jasné, že toto nie je otázka, na ktorú by sa dalo možno jednou vetou odpovedať. O tom by sa dalo celý večer hovoriť. Ak teda má niekto nachystanú otázku, môžete zdvihnúť ruku. Poprosím mikrofón sem dopredu. Ak vás môžem poprosiť predstaviť sa a možno čo najjasnejšiu otázku položiť. Ďakujem, moje meno je Jakub Lipták. Ja mám jednu otázku na pána Kňažka a jednu na pána Čarnogórského. Tak dúfam, že môžem položiť obidve. Pán Kňažko, vy ste povedali, že ste podpísali niekoľko vied, petíciu za oslobodenie politických väzňov a tak ďalej, ale pokiaľ viem, tak ste podpísali aj antichartu, tak by som vás poprosil, aby ste sa k tomuto mohli vyjadriť, či ste ju teda podpísali a ako to spätne hodnotíte, prípadne ak ste to podpísali, či sa za to hanbíte alebo nie. A pán Čarnogórsky, na vás mám ešte jednu otázku, že vy ste poskytli rozhovor pre Extra Plus a či vám nevadilo, že poskytujete rozhovor pre časopis
ktorí robia tí istí ľudia, ktorí kedysi robili fašírku v televízii. Ďakujem. Nikdy som nepodpísal antichartu. Ak to ktokoľvek tvrdí, klame. A nehanbím sa za tých, čo to podpísali, museli by ste žiť v socializme. Ak je potrebné dlhší čas na to, aby som vysvetlil, čo to všetko znamenalo, môžem to urobiť. Ale ani tí, ktorí to podpísali, to znamená Verich a tak ďalej, tí, ktorí tam vtedy sedeli, keď sa odohrával tento paškvil, ani za tých sa nehanbím a nevyčítam im to. Ale nikdy som nepodpísal antichartu. Môj podpis tam nenájdete. Ďakujem za stručnú odpoveď, pán Čarnogurský a Extra Plus. Áno. Vždy, keď nad niekým politicky zvíťazím, tak to pre mňa končí a pozerám sa do budúcnosti, do súčasnosti, ale najmä do budúcnosti. A to znamená, že tak, ako som politicky zvíťazil, bol som vo víťaznom tábore nad komunizmom, tak potom už komunisti pre mňa výrazne stratili význam a pozeral som sa do budúcnosti. A fašírka, to znamená, pokiaľ viem, to bolo v mečiarovskom období, tie relácie v televízii, opäť nad mečiarizmom sme zvíťazili. A zhodou okolností nedávno v Trende, či kde to napísal Marian Leško, že bol som pri všetkých 3 odvolávaniach Vladimíra Mečiara z vlády, to 3. bolo už definitívne. A to znamená, tým pre mňa Mečiar a mečiarizmus výrazne stratil na význame a pozerám sa do prítomnosti a do budúcnosti. A keď išlo o rozhovor pre Extra Plus, práve pre čitateľov Extra Plus som takýmto spôsobom mohol dopraviť message, správu, ku tým otázkam, ktoré mi najviac vytýkajú. Že moja vláda rozbila IRD, že keď som nehlasoval za Slovenskú republiku, ako si dovolujem uchádzať sa o funkciu prezidenta Slovenskej republiky a ešte nejaké ďalšie, už teraz si ich nespomínam. Čiže z toho hľadiska môj rozhovor pre Extra Plus bol racionálnym politickým krokom. Ďakujem. Ďalšie. Máš pocit, Jano, že dorazil k ním ten message? Keď ho uverejnilo Extra Plus, ktoré oni pravidelne čítajú, tak asi áno. Okay. Ďakujem, nech sa páči, ďalšia otázka. Dobrý večer, ja som Mária Madžová a mám otázku na pána Procházku. Vlastne vy hovoríte, že chcete pomôcť našej krajine a ja sa pýtam, že ako pomôžete našej krajine tým, že súhlasíte s registrovanými partnerstvami, keďže vieme podľa skúseností z iných krajín, že registrované partnerstvá takmer všade viedli vlastne k adopcii detí rodičmi, ktorí boli rovnakého pohlavia. A že teda, či si nemyslíte, že pre výchovu detí je najlepšie, aby ich vychovávali otec a matka? Ďakujem. Myslím. Ďakujem pekne. Neviem, že koľko detí vychovávate teraz vy, ja 2, a s manželkou, že to sú vlastné deti. Čiže mám takú pestrú skúsenosť s rôznymi fázami toho, ako deti vznikajú. A to je samozrejme nenahraditeľná skúsenosť. Ale to chcem povedať, že ja som vždy hovoril to isté a mám pocit, že ten postoj, o ktorom som hovoril, že o niekoľko dní na to ho ako keby, samozrejme, že nie po mne, ale bolo to pre mňa veľmi príjemné zistenie, že taký istý postoj formuloval pápež František. Že našou prvoradou povinnosťou je láska a súcit. A ja vychádzam z tej františkanskej tradície súcitu a pomoci tým, ktorí to potrebujú. A hovoril som v tejto veci vždy to isté. Pre mňa je manželstvo zväzkom muža a ženy, má jedinečnú podstatu a jedinečné poslanie, ktoré je nezastupiteľné a žiadnou inou formou vzťahu sa nedá zastúpiť a nahradiť. Jedným dychom dodávam, že ten silný zmysel pre rodinu,
ktorý je pre Slovensko typický. To, čo nás odlišuje od iných národov. Lebo tá intenzita toho zmyslu, to je naozaj silný pre rodinu. Ja to poznám aj okolo seba, aj na vlastnej koži. Tak to je pod tlakom podstatne priamejšie zasahujúcich vecí, ktoré tú rodinu ohrozujú a tlačia na ňu. A tvrdím, že nie je žiadnou apokalypsou, keď štát zjednoduší život ľuďom, ktorí žijú v iných formách vzťahu, ako tú, ktorú ja považujem za jedinečnú a nenahraditeľnú. Hovorím, že politik sa má starať nie o to, čo si ľudia myslia o svete a ako chcú žiť. Má sa starať o to, aby rodina mala priestor pre svoj rozvoj, aby matky vedeli sklbiť prácu so starosťou o rodinu, aby tie deti mali k dispozícii centra voľného času, aby štát neodmeňoval to napríklad, čo moja žena je na materskej. To, čo ženy na materskej pre spoločnosť odvádzajú, aby to štát neodmeňoval prachsprostou a almužnou, ale aby tomu vzdal úctu a hold, pretože to je dielo, ktoré sa nedá ničím nahradiť. Výchova mladej generácie. A to sú veci, o ktoré je politik povinný sa starať. Kázať z tribúny s horiacou pochodňou a hovoriť ľuďom, že vy ste dobrí a vy ste zlí, to je úloha prorokov. A vždy, keď sa politici pasovali do úlohy prorokov, tak to tej spoločnosti ublížilo. Ja sa vždy prihlásim k tomu aj za cenu veľkého osobného nepohodlia, že som pro-life. Dostávam kvôli tomu čapicou po hlave každý deň od všelijakých možných akože krúhov a čokoľvek iné urobím, tak vlastne na tom nezáleží, lebo som pro-life. A rovnako sa hlásim k ochrane rodiny. Ale nemalujme Armagedon tam, kde nie je. Ďakujem. Ak môžem ešte? Ďakujeme. Ak môžem veľmi stručne a potom dám priestor aj vám vyjadriť sa na tú istú otázku. A ak chcete ešte doplniť? Neviem teda, či ste si nevšimli, ale tak ja mám taký pocit, že na Slovensku sa snažia niektoré inštitúcie dostať na silu niektoré veci, napríklad na prihláškach na vysokú školu sa objavuje miesto otec, matka, rodič 1, rodič 2. Čiže podľa mňa to úplne jasne smeruje k tomu, že nachádzame sa v takej situácii, že prídu tie adopcie detí. A myslíte, že to, čo vlastne dnes bránime, ten zmysel pre rodinu a to jedinečné poslanie a podstatu manželstva ubránime tak, keď povieme ľuďom žijúcim v iných formách vzťahu nie. Vy nemáte právo nahliadať do zdravotnej dokumentácie druhého. Nie, vy nemáte právo si upraviť vzájomné vzťahy v domácnosti tak, aby ste po sebe mohli dediť. Nie, vy nemáte toto a toto právo, lebo my chránime tradičnú rodinu. Tá tradičná rodina potrebuje praktickú ochranu. A ja na tú praktickú ochranu verím a vždy som sa o ňu usiloval. Ale rodine, kde otec musí chodiť na týždňovky a vidí tie deti 2 alebo 3 hodiny v týždni, kde matka nenájde prácu, pretože jej dieťa nemá družinu v tej dedine, tak týmto rodinám povedať, že to, čo my pre vás ideme spraviť, je, že upravíme elektronický formulár pri prihláške na vysokú školu, je málo. Potrebujú a zaslúžia si viac. Práve od štátu. Ďakujem, ak môžem poprosiť na tú istú otázku. Rád. Myslím, že tu nemožno premiešavať dve veci. Na jednej strane je to registrované partnerstvo ako istá forma pozdvihnutia registrovaného partnerstva osôb rovnakého pohlavia na úroveň už blížiacu sa formou manželstvu. A druhá vec sú práva, o ktorých osoby rovnakého pohlavia hovoria, že v tých veciach sú diskriminovaní. Napríklad dedenie, napríklad nazeranie do zdravotnej dokumentácie a neviem čo ešte všetko. A ja nie som proti tomu, aby sa zmenili zákony, ktoré napríklad... Dedenie aj tak nemôže byť upravené v zákone o
teoreticky v zákone o registrovanom partnerstve, pretože dedenie je upravené v občianskom zákonníku. Čiže nanajvýš by sa musel doplniť občiansky zákonník, že dobre ešte nejaká dedičská skupina alebo do nejakej dedičskej skupiny sa dajú ešte aj osoby žijúce v registrovanom partnerstve. Alebo do zákona, pokiaľ viem o zdravotnej starostlivosti, že dobre do zdravotnej dokumentácie môže nazerať ešte aj ten, ktorý je evidovaný ako registrovaný partner. Ale to sú všetko odlišné veci, ktoré sa dajú riešiť a ktoré nepredstavujú relativizáciu manželstva. To znamená, ja osobne nemám nič proti tomu, aby sa, dajme tomu, občiansky zákonník doplnil a do nejakej dedičskej skupiny by sa doplnilo, že áno, dobre, dedí tam aj teda registrovaný partner. Mimochodom, keď je do jednej dedičskej skupiny aj tak patrí osoba, ktorá žije v spoločnej domácnosti po dobu 1 roka. Alebo nie som proti tomu, aby sa zmenil zákon o zdravotnej starostlivosti a doplnilo sa tam, že áno, do zdravotnej dokumentácie môže nazerať aj registrovaný partner. Teraz hovoríme teoreticky, že by existovalo niečo ako registrované partnerstvo. Nebudem sa veľmi rozširovať, lebo už to spôsobilo trošku zmätky ďalej. Ale to znamená, že hovoríme tu len o čistom registrovanom partnerstve. Či sme za, alebo či sme proti. Ja som proti, pretože je to relativizácia manželstva a manželstvo dnes potrebujeme viacej ako kedykoľvek inokedy v dejinách. Práve povedzme napríklad aj na problémy v spolužití medzi teda osobami, povedzme na demografické trendy a určite by sa našli ešte aj nejaké iné ukazovatele. Čiže registrované partnerstvo oddelme, hovorím, že to nie, a či je to iné ukazovatele, no prosím, prečo nie, tie neznamenajú nejaký zásadný vplyv na relativizáciu manželstva. Ďakujem, pán Kňažko. Napokon. Ja budem skutočne stručný. S manželstvom je to ako s demokraciou. Nič lepšie ako demokraciu sme nevymysleli, ale nie je to dokonalý systém. Len nevieme lepší. Manželstvo je skutočne jedinečné a dá sa nahradiť jedine ďalším manželstvom. Však až tak je jedinečné. 52% manželstiev sa rozvádza. Tak o čom hovoríme? Ja nehovorím, že treba teraz zrušiť manželstvo, ale nerobme z toho niečo posvetné, niečo, bez čoho rodina už neexistuje. Predsa existujú slobodné matky, existujú rozvedené rodiny, tie tiež potrebujú mať práva. A predovšetkým tie deti, ktoré tam žijú, nesmú byť ukrátené o žiadne práva. Takže OK, na jednej strane manželstvo ako základná rodinná bunka, niečo jedinečného, dobre, a na druhej strane sú ľudské práva. A to nesmie stať v protiklade, to je všetko. Ďakujem. Máme nejaké ďalšie otázky, nech sa páči. Dobrý, moje meno je Marian Krkošek, chcel som sa spýtať otázku na pána Čarnogurského, je možno trošku dlhšia, tak ju prečítam. V kauze okolo prania špinavých peňazí v Trnavskej arcidiecéze figurovala vlastne aj firma vášho syna a keďže robila právne krytie, tak by sme boli veľmi naivní si myslieť, že o ničom nevedela. A nie je povinnosťou a ako právnou, tak je morálnou všetkých občanov nepodielať sa na tunelovanie vlastnej krajiny, viac menej aj svojej cirkvi, keďže sa jednalo o arcidiecézu. Je mi jasné, že vy nie ste váš syn, ale takisto by bolo dosť naivné myslieť si, že ste o tom tiež nevedeli a myslíte si, že máte morálne právo uchádzať sa o post hlavy štátu, keď sa vlastne vaša rodina na jeho rozklade podiela? Ďakujem. Najskôr chcem povedať, že prídem k vašej otázke, ale predsa len malý úvod. Ak vás môžem poprosiť naozaj stručne. Ja chápem, že tá otázka je komplikovaná. Nie. Že za komunizmu mi vytýkali otca a v demokracii mi vytýkajú syna. Tak vidím, že veľký rozdiel. Áno, príde aj na vnukov. Áno, som zvedavý, že čo to bude s vnukmi. To je jedna vec. Druhá vec je, že naozaj detaily tejto kauzy, teda tohoto účtovania a tak ďalej nepoznám, ale máte pravdu, však so synom sa nehneváme, čiže aspoň v hrubých rysoch niečo poznám.
A chcem povedať toľko, že tam sa jednalo o viac než 200 prípadov, jednotlivých prípadov nehnuteľností, ktoré a zmluvu s kanceláriou môjho syna nepodpísal arcibiskup Sokol, teda ešte ten predošlý, ale iný. Ďalej, že môj syn, aby mohol vybavovať tieto kauzy, teda týchto vyše 200 nehnuteľností, tak musel vytvoriť vo svojej kancelárii oddelenie asi 20 ľudí. A ešte k tomu, tam išlo o taký problém, že ten zákon o vrátení nehnuteľností cirkvi, a myslím aj iným, ale hovoríme o cirkvi, platil do istej doby rádové, povedzme, že 2 roky. A to znamená, že do tých 2 rokov bolo treba uplatniť nárok na vrátenie týchto nehnuteľností. Ale uplatniť nárok na vrátenie, to znamená v katastri nájsť parcelné čísla, zistiť, kto teraz či akože vlastní, alebo má v držbe tieto nehnuteľnosti, napísať mu výzvu na vrátenie, najskôr dobrovoľné, a až keď to nevrátil, tak potom podať žalobu. No to predstavovalo pomerne veľké množstvo takejto právnickej práce. Čiže toto robila kancelária môjho syna, musela to urobiť veľmi rýchlo, pretože dostala to na vybavenie pomerne neskoro pred uplynutím lehoty stanovenej zákonom. Teraz, viete, ja som... No a táto odmena bola stanovená dohodou medzi biskupmi a kanceláriou môjho syna. Pretože pôvodne bola kancelária môjho syna poverená len Trnavsko-Bratislavskou arcidiecézou, to bolo ešte pred reorganizáciou. Potom došlo ku reorganizácii, čiže z toho boli, myslím, Bratislava, Trnava, Nitra, možno aj Žilina, neviem. No, dajme tomu, že 3 alebo možno až 4 diecézy. To znamená, že potom došlo dohodou medzi biskupmi týchto diecéz a kanceláriou môjho syna a došlo to dohodou na základe, samozrejme, muselo to zodpovedať vyhláške Ministerstva spravodlivosti o advokátskej odmene a ďalej, že tieto spory pokračovali ďalej a to znamená, keď diecéza, ktorákoľvek z týchto už 3 bola úspešná v tom spore, tak mala nárok na náhradu advokátskych trof od žalovaného. A ten žalovaný mohol byť štát, mohla byť obec alebo mesto nejaké, mohli byť súkromné firmy. Nehľadajte sa, ak vás môžem poprosiť naozaj, ak by sa dalo jednou vetou vysvetliť, že v čom je podstata toho problému, ak sa to dá. No tak to sa jednou vetou nedá. Jednou vetou sa dá toľko, že to bola proste dohoda medzi kanceláriou môjho syna a biskupstvami, no ale počuli ste otázku. Čiže ako mám, jednou vetou sa na tú otázku naozaj nedá odpovedať. Na čom? Či sa moja rodina podielala? Na rozklade štátu. Na čom? Na rozklade štátu. To bola otázka. Ja si myslím, že nehľadať sa ani zo strany otázky, ani zo strany odpovede. To je asi otázka, ktorú veľmi špecifická a možno by bolo na mieste, možno aby to riešil syn pána Čarnogurského. A ja poprosím ďalšiu otázku. Ja chápem, že tá otázka je relevantná, určite. A možno veľmi špecifická. Ale viete čo, predsa jednu vetu ešte, alebo 2. Tak skúste 2. Môj syn, ani ja sme to nechceli rozťahovať, túto kauzu. Ale vidím, že sa to opakuje stále viacej a viacej, takže nakoniec môj syn bude nútený zorganizovať, povedzme, tlačovú konferenciu alebo niečo také a detailne to vysvetliť, čo ja nie som schopný. A potom povie, ako to bolo, ako to začalo pri Banskobystrickej diecéze, ktorá prišla o 3/4 majetku. Kaštiel pôvodne Banskobystrickej diecézy v Žiari nad Hronom, ktorý postavil kardinál Pázman. Nehnevajte sa, to už je naozaj 4. dlhá veta. Dobre.
Áno. Nehnevajte sa, naozaj čas je tak obmedzený, že by som sa chcel dostať naozaj k otázkam, ktoré... Môžete ma po skončení vyhľadať a môžeme sa o tom porozprávať. Myslím, že to bude asi najlepšie. Myslím, že tam v rohu úplne vzadu máme prichystané 2 otázky. Nech sa páči. Áno. Moje meno je Vladimír Gregor, som študent práva a mám otázku na pána Procházku, keďže on je favoritom môjim v týchto voľbách. Sú to otázky súvisiace s ústavou, keďže vy ste ústavný právnik, čiže prvá rýchla otázka je, že či viete povedať, alebo viete si predstaviť, koho by ste vymenovali, alebo teda dosadili do súdnej rady, ktorých 3 sudcov, konkrétne mená, keby k tomu došlo. Potom, aký zákon alebo okruh zákonov by ste určite nikdy nepodpísali ako prezident. A keďže náš súčasný prezident nám ukázal, že dá sa aj nevymenovať, povedzme generálny prokurátor, či si viete predstaviť situáciu, za akej vy by ste určite nevymenovali nejakého člena, nejakého ústredného orgánu do jeho pozície? Ďakujem. Ďakujem aj ja za otázku. Ďakujem Nech sa páči. za tú otázku. Začnem tou prvou logicky. Inaugurácia je až v polovici júna a samozrejme, že tie mená poznám. Ale ak by som ich teraz povedal, tak za tie 4 mesiace by sa mohlo stať, že tí ľudia by už neboli sudcovia alebo v iných pozíciách, aby som ich potom mohol menovať. Čiže nechcem nikomu ublížiť dopredu a ísť s bubnom na zajace, ale odpoviem na to tak všeobecne, že ja poznám pomery v súdnej moci zvnútra veľmi dobre. Ja som pred 10 rokmi začal sudcom prednášať ústavné a európske právo a aj tým, že som pôsobil na ústavnom súde ako poradca, tak som sa vlastne zaoberal živými súdnymi spismi. A naozaj poznám tie pomery veľmi dobre, však napokon mám 42 rokov za chvíľu a moji spolužiaci a už aj moji študenti z konca 90. rokov obliekajú talár. Čiže spoľahnite sa prosím, bez toho, aby som vám teraz tie 3 alebo dokonca 5 a koľkokoľvek mien povedal, že toto je vec, na ktorú si naozaj trúfam. Dnes je v SME anketa, že koho by som menoval za predsedu ústavného súdu a ten človek, ktorého som tam menoval, za to tiež nie je zodpovedný, že tiež mu to nemôže byť pričítané za vinu, ale tam nájdete konkrétne meno. Druhá otázka súvisela s tým, že či si viem predstaviť, že by som niekoho nevymenoval. Myslím si, že človek, ktorý bol opakovane prichytený pri klamstve a ktorý si týka s ľuďmi a priateľsky sa na ňo obracajú ľudia, ktorých hľadal Interpol po celej Európe, nespĺňajú úplne kritéria, ktoré ústavný súd vyslovil v náleze vo veci Čentež. A to kritérium je jednoduché. Spôsobilosť zastávať zverený úrad spôsobom neznižujúcim jeho vážnosť. A tam si myslím, že to kritérium aplikované napríklad na tohto pána hovorí úplne samé za seba, že už to ani netreba dopovedávať. A bola tam tretia otázka, a teraz mi odpustíte, že jasné, ďakujem, super. To som mal v tom online čete, kedy som na SME, kedy som ešte neprezieravo vlastne mal takú žuvačku a bol som taký celkovo uvoľnený, tak tam na tom online čete sa ma pýtali, že keby som bol diktátor, tak aký zákon by som presadil. A odpovedal som, že by som presadil zákon, ktorý zakazuje diktátorom presadzovať zákony podľa vlastnej svojvole. A ono to súvisí aj s tou vašou otázkou. Nepodpísal by som nikdy zákon, ktorý zbavuje ľudí možnosti vymeniť si svojich zástupcov, prejaviť svoju slobodu a svoj občiansky hlas, lebo vám ten štát patrí. Vy máte právo rozhodovať o tom, ako bude vyzerať. Nedajte si to právo vziať. A ešte potom sú tam samozrejme zákony, ale to hovorím teraz ako keby samozrejmosť, keď vám toto poviem. Zákony, ktoré sa priečia svedomiu človeka. A ja už som sa tu k jednej z tých otázok týkajúcej sa ochrany života
ešte predtým, než sa prvýkrát nadýchne pod slnkom, vyslovil. To je jedna z tých vecí. Ďakujem. Ďakujem, nech sa páči. Ďalšia otázka. Dobrý večer, ja sa volám Anna Hunčíková a rada by som možno trochu sa spýtala na doplnenie otázky túto kolegu predo mnou, že vlastne čo všetci traja páni kandidáti považujete za nejakú najväčšiu chybu, omyl alebo niečo, čo by ste konkrétne nespravili, čo za históriu samostatnej Slovenskej republiky niektorý z tých troch prezidentov spravil? Ak môžem poprosiť pána Kňažka, možno ako prvý už dávno som dostal k slovu. Neviem, či máme toľko času, aby som ma vymenoval, čo všetko naši predchodcovia urobili, ale hlavne, čo neurobili. Budem stručný. Nie je pre mňa priateľné, aby prezident nepredniesol správu o stave republiky. A už roky sa to nestalo. To hádam stačí. A je dôležité, aby prezident nemlčal, keď má hovoriť, aj keď máme skúsenosti, že niekedy, keď začne hovoriť, je lepšie, keby mlčal. No. Viete, pre mňa je strašné, keď som si čítal takú anketu, že akého prezidenta by ste si želali a zvíťazili 3 okruhy. Jeden okruh bol, aby som sa nemusel za neho hanbiť. Druhý bol, aby povedal súvislo aspoň jednu vetu. No, sa smejete, no. A tretí bol, aby ovládal aspoň jeden svetový jazyk. No, takúto kvalifikáciu by podľa môjho názoru mal mať vrátnik ktoréhokoľvek stredne veľkého podniku. Nie prezident, to je katastrofa, no. Ale trošku pre oživenie, mňa ste sa to síce nepýtali, koho by som vymenoval za šéfa ústavného súdu, ja pána Procházku. A teraz z úprimného presvedčenia alebo takticky? To už, ja si to veľmi vážim, ale to už budete mať, pán Kňažko, 80 rokov, lebo to bude po 2 tých volebných prezidentských obdobiach. Ale beriem, ja si to budem vážiť aj za takých okolností a veľmi sa na to teším. Ja myslím, že to je pekná gradácia. Podľa mňa samoamnestia je akože za hranicou všetkého, čo si kdokoľvek môže dovoliť, že amnestovať vlastné, to je hrozné. A ono, totižto, je to hrozné aj kvôli tomu, že to je samoamnestia podľa môjho, teraz v súlade so štrasburskou judikatúrou, hodnotiaceho úsudku, ale aj preto, že amnestia ako taká paušálne popiera rovnosť pred zákonom. Amnestia nie je milosť. Amnestia je akt, ktorý napríklad tá ostatná, ktorá bola pri 20. výročí Slovenskej republiky, ktorej hlava štátu mimochodom povedala, že za 20 rokov sa nestretla v politike s korupciou, to je tiež istá diagnóza. A pri tejto príležitosti bola amnestia, ktorá zbavila trestu aj ľudí odsúdených za trestné činy súvisiace s korupciou. To je škandalózne. Čiže amnestia ako taká je problém a to je vec, o ktorej ja hovorím dopredu, že sa zriekam toho práva hneď teraz nahlas pred vami a nikdy to právo nebudem chcieť využiť, pretože na nápravu zlyhania systému v jednotlivých prípadoch, aj to sa môže stať a my vidíme veľmi často, že sa to stáva, stačí milosť v individuálnom prípade, kedy sa zohľadnia práve tie konkrétne okolnosti. Ale amnestia ako taká, a špeciálne poviem to nahlas, Mečiarove amnestie sú podľa mňa na výkone doterajších prezidentských právomocí najväčšia škvrna. A paradox, alebo príznak, vyberme si, sme na Slovensku, tu paradoxné veci sú často príznačné. A túto prezidentskú právomoc využil človek, ktorý na to ani od ľudí nemal mandát. Ďakujem, pán Čarnogórsky. No, ja by som zakázal zaradiť do programu oficiálnej zahraničnej návštevy slovenského prezidenta polovačku v cudzej krajine. A biatlon? Biatlon to by mohol ísť, ale polovačku by som zakázal. Ďakujem za odpovede. Ak má niekto nejakú ďalšiu otázku, ja som celý čas otočený tejto polke chrbtom, ak by bol niekto z tejto strany, kto by chcel položiť otázku. Mám
Kde máme mikrofón? Tu som. Tu. A máte mikrofón? Áno. A nech sa páči, pardon. Tak, dobrý večer. Volám sa Branislav Sarňák. Chcel by som sa opýtať všetkých troch pánov, ak môžem. Jednou z kompetencií prezidenta je menovanie a odvolávanie predsedu Najvyššieho súdu. Odvolali by ste súčasného? Ďakujem. Ak vás môžem poprosiť, na to by sa dalo možno jedným slovom alebo aj jednou vetou odpovedať. Nedá sa to. Hovorím vám, že hovoríme o odvolaní. Odvolanie predsedu Najvyššieho súdu je možné, síce v ústave je to jedna veta, že menuje a odvoláva predsedu Najvyššieho súdu, ale potom v zákone, myslím o sudcoch, je odvolanie predsedu Najvyššieho súdu aj iných sudcov viazané na ďalšie podmienky, ktoré tu nám nebudem vypočítavať, ale ktoré momentálne neprichádzajú do úvahy. Čiže prezident nemôže začať výkon svojej právomoci tým, že by porušil zákon. Ďakujem. Nech sa páči. Neviem, či chce pán Kňažko priodpovedať, pán Procházka. Je to jednoduché. V júni mu končí volebné obdobie a v prípade, že by sa znovu uchádzal, je dostatočné množstvo dôvodov a je tu aj precedens, aby ho prezident nemenoval. Takže celkom určite by som pána Harabina do tejto funkcie nemenoval a zdôvodnil by som to i odborne, i morálne. Ďakujem, pán Procházka. Ak by mi súdna rada predložila taký návrh, tak určite áno. Nech sa páči, ďalšia otázka. Dobrý večer. Moje meno je Petr Pčolinský. Ja by som sa chcel spýtať všetkých troch tú istú otázku. Ktoré svoje politické rozhodnutie, ktoré ste doteraz urobili, by ste zmenili alebo ľutujete? A nehovorte, že žiadne. Kto sa hlási prvý? Mal by som sa teda poradiť s manželkou, ktorá tu na niekde medzi vami sedí, ale dobre. Myslím, že nebolo dobré rozhodnutie, alebo nedostatok rozhodnutia mojej vlády na začiatku 90. rokov, kedy sme nerozhodli alebo nezmenili rozhodnutie o tom, že diaľnica sa bude stavať severnou trasou, teda Považím. Keby sa vtedy začala stavať južnou trasou, teda Pohroním na Zvole, na Lučenec a tak do Košíc, tak dnes by už Košice boli spojené s Bratislavou diaľnicou a už by diaľnica mohla ísť ďalej na východ. No a bolo by to lacnejšie, pretože terén je ďaleko prístupnejší ako severnou trasou. To žiaľ sme neurobili. Ďakujem za odpoveď. Viete, posudzovať minulé rozhodnutia na základe súčasného poznania z dnešného hľadiska je princíp generála po vojne. Samozrejme, že väčšinu rozhodnutí by človek zmenil, keby býval vedel vtedy to, čo vie dnes a keby mal to, keby boli iné okolnosti. Čiže ak mám ale odpovedať, že či som sa vtedy a vtedy na základe konkrétnych okolností a v tom čase rozhodol správne alebo nesprávne, mal by som problém hľadať tie nesprávne rozhodnutia. Ja mám takú skúsenosť v živote, že ja väčšinou spätne ľutujem skôr to, čo som neurobil. Z pohodlnosti alebo z nejakého, ja neviem, z nejakej že zakríknutosti. To sa vám asi zdá vtipné, že zakríknutosť, keď ja poviem, ale z takých, že som vlastne akože niekde niečo nespravil, hoci som mal. A aj teraz, keď nad tým tak spätne rozmýšľam, tak neviem si stále vybaviť, že čo by som tak asi mohol spraviť iné, ale myslím si, že pád Radičovej vlády bol taký akože fakt, že ťažký fail, ktorý sa vlastne ani nedá vysvetliť. Ja sám ho neviem sebe samému vysvetliť, že ako sme to mohli dopustiť. A to je možno jeden z prípadov tých rozhodnutí, kedy po bitke je každý generálom a každý bol v nejakom zákope a myslel si, že on má tú jedinú pravdu. A že či som nemal spraviť viacej preto, aby som tých ľudí z tých zákopov priviedol. Ťažko ako nováčik po 2 rokoch v politike si také bremeno môžete zobrať, ale možno som
to mal aspoň skúsiť. Aj som to v takom nejakom rozsahu skúšal, ale že keby som si mal spomenúť na jednu vec, ktorá ma fakt, že fest mrzí a už sa nedá vrátiť. Však nič sa vlastne nedá vrátiť, čo uplyne. Tak je to to, že sme 100 000 ľudí hodili cez palubu a zobrali im nádej na to, že spolu na to máme. Stále si myslím, že som nemohol spraviť viac, ale teraz ma to tak omína, že či naozaj. Ďakujem. Nech sa páči ďalšia otázka, ak je prichyslená. Dobrý večer, ja sa volám Mikuláš Hanez a mal by som dve otázky. Prvú asi pre všetkých kandidátov a to je, že či by po zvolení boli aktívnym prezidentom alebo aktivistickým prezidentom. Neviem, či je potrebné asi nejaké bližšie dovysvetlenie týchto dvoch rozdielných pozícií. Možno by sa dalo povedať, že prezident na štýle pána prezidenta Havla alebo súčasného pána prezidenta Zemana v Čechách. A druhá otázka by sa konkrétne bola smerovaná k pánu Procházkovi, ktorý spomínal, že by po zvolení presadzoval aj svoje názory v zahraničnej politike, popri tých vládnych, že či si nemyslí, že tento krok by bol nestrategický, lebo napríklad takéto fungovanie Václava Klausa v Čechách uviedlo a uvrhlo, tak povediac, Českú republiku dosť do nekomfortnej situácie, čo sa týka zahraničnej diplomácie. Ďakujem. Ja sa hneď zbavím tej druhej otázky odpoveďou, že v tej otázke, ktorú ja som dostal, to nebolo vôbec fokusované na zahraničnú politiku. Bolo povedané, že či prezident republiky aj na oficiálnych fórach je povinný vždy zastávať postoje, ktoré zastáva vláda. A ja tvrdím, že prezident republiky v prvom rade sa zodpovedá ľuďom, od ktorých dostal mandát a má povinnosť, morálnu aj politickú, zastať sa tých ľudí aj voči vláde. A ja by som tú povinnosť splnil. Tak ten úrad vnímam. A mám sa hneď dostať aj k tej... Môžete, nech sa páči. Ja ešte raz prečam tú otázku schválne, lebo mám pocit, že sa okolo nej viackrát točíme a nebolo jasné, tak aby to bolo možno jasnejšie, ak by si sa chceli k tomu ešte akoby dať na pravú mieru to, čo ste povedali. Mal by prezident na oficiálnych a súkromných návštevách v zahraničí prezentovať postoj vlády, aj keby sa nezhodoval s jeho osobným postojom? To bola otázka. Hej, čiže aj v súkromných návštevách v zahraničí. Áno, hej. Ale aj na oficiálnych. OK, dobre. Čiže rozumieme si teda? OK, som rád. A pokiaľ ide o aktívny alebo aktivistický, no tak aktívny a kompetentný je najlepšia kombinácia. To je presne tá kombinácia, na ktorú ja si trúfam. Aktívny a kompetentný, lebo byť prezidentom, ktorý je nositeľ osobnej svojvole, keď už sa pýtate na situáciu západných susedov, tak na čo to je? Kto má z toho aký úžitok? Možno tá osoba a niekoľko ľudí okolo neho. Ale aktivita môže priniesť úžitok všetkým, a ja to poviem ešte raz, lebo mi na tom záleží, všetkým, ktorí ten úrad živia vlastným úsilím. A to je to, čo si tu stále ako keby časť ľudí nechce alebo nevie uvedomiť, že štát nemá žiadne vlastné peniaze. On ich musí najskôr niekomu zobrať. A všetky tie peniaze, ktoré niekomu vezme, je povinný použiť čo najúčelnejšie a najhospodárnejšie. A pri úrade hlavy štátu, ktorá nás stojí relatívne dosť, platí, že to nasadenie musí byť úmerné tým nákladom. Aj tá odbornosť. Ďakujem. Nech sa páči. Aktivistický Aby bolo možno jasné, čo znamená aktivistický prezident, možno nie všetkým to je jasné, tak pre istotu to poviem, že to je prezident, ktorý vybočuje z rámca svojich kompetencií, zasahuje do kompetencií iných ústavných orgánov. Či to je vláda, súdy a tak ďalej, to je jedno. Tak aktivistickým prezidentom netreba byť, veď je to nezmysel. Prezident, aj keď je úplne iného politického razenia i zmýšľania, predovšetkým musí konštruktívne spolupracovať so všetkými ústavnými orgánmi vo všetkých aktivitách, ktoré sú pre krajinu prospešné. To je aktívny prezident z hľadiska svojich ústavných kompetencií, ale i z hľadiska svojho vplyvu by mal byť aktívny, o tom nie je pochýb. Nebude problém pre kohokoľvek zo súčasných kandidátov potom, aké máme skúsenosti, byť dynamický, aktívny a prospešný, lebo niečo také sa v Grasalkovičovom paláci za dlhé roky už nevyskytlo. Bude to revolučná zmena, nech tam bude ktokoľvek z nás. Ale
určite netreba byť aktivistický, pretože to je na škodu všetkých, vrátane prezidenta, vrátane spoločnosti. Chcel by som dodať, že nie je úlohou prezidenta a ani právomocou, aby vyvažoval vládu. Pretože právomoci prezidenta, aj poslanie prezidenta podľa ústavy je iné, než právomoci a poslanie vlády. Koniec koncov hlavou štátu je prezident a teda nie na rovnakej úrovni s vládou, je vyššie. To znamená, že nemožno si, alebo si myslím, že je nesprávne stávať si za úlohu, keď sa uchádzam o dôveru občanov, že chcem vyvažovať úlohu vlády. To na toho Ústava Slovenskej republiky nesplnomocňuje prezidenta. Ďakujem. Ale splnomocňuje ho na to, aby zabezpečoval riadny chod ústavných orgánov, všetkých ústavných orgánov, vrátane vlády Slovenskej republiky. A vláda funguje riadne vtedy, keď plní sľuby, ktoré ľuďom dala. Lebo ako to funguje dnes? Dnes si vláda vypýta nejaký mandát, dostane ho, potom príde programové vyhlásenie vlády, celá tá cházka sa postaví a postojačky tlieska. A potom z toho zrazu nie je nič, tí ľudia z toho nič nemajú. A na čo majú potom priame celoštátne voľby, v ktorých prídu a niekoho si vyberú? Ten národ si niekoho vyberie. A ten človek má hovoriť, že no tak politicky korektné je byť tak trošku vzadu a moc sa do toho nemontovať. Veď vždy je v tom štáte nejaká konkrétna situácia. A dnes je situácia taká, že jedna biznis politická partaj sa snaží ovládnuť celý štát. Tak ja nebudem teraz akože čítať, že čo, kde, ako, ktorý vedec napísal, ale viem, že som konfrontovaný s jednou odhodlanou partiou smerákov a mám morálnu aj politickú povinnosť sa tých ľudí zastať a nejakým spôsobom strčiť nohu do dverí a nedovoliť, aby nám ukradli celý štát. Chceli ste ešte reagovať? Určite, pretože nedovoliť ukradnúť štát, samozrejme. Ale pokiaľ chcete byť naozaj rovnováhou týmto smerákom, ktorí nám kradnú štát, založte politickú stranu a zvíťazte vo voľbách. Nemôže prezident kontrolovať vládu. Bol som na stovkách zasadnutiach vlád. 3-krát na Slovensku, raz vo federáli, kde som pôsobil ako minister koordinácie medzi slovenskou vládou a federálnou. Len pre obraznosť. Na jednej vláde je asi 25 až 35 bodov. To je asi takáto výška 15-20 cm. 4-krát do mesiaca zasadá vláda. Takže hovoríme asi o pol metri dokumentov zo 14 či 15 rezortov. Za tým sú stovky odborníkov, tisíce úradníkov. Kancelária prezidenta má až okolo 100 zamestnancov. Na kontrolu vlády je tu parlament so svojimi 150 poslancami, zhruba 20 výbormi a celým aparátom plus 150 asistentami. Tí kontrolujú vládu. Prezident nie je v silách kontrolovať vládu ako takú, dávam za pravdu, čo hovorí pán Čarnogurský. Je iné, keď sa dejú veci, ktoré sú v rozpore s programovým vyhlásením, alebo je tu istý problém, ktorý trápi verejnosť. Tam prezident musí byť aktívny, ale kontrolovať vládu je výraz, ktorý prezident nemôže naplniť. A navyše vláda má programové vyhlásenie na 4 roky. Ako ho chcete kontrolovať každý mesiac? Keď ono sa plní za 4 roky. Vás môžem poprosiť naozaj stručne. Plán legislatívnych úloh vlády, to si možno, že nepamätáte, ale to je vec, ktorá vymedzuje rámec tej činnosti vlády na rok dopredu. To je plán legislatívnych úloh vlády, ktorý je dokonca po mesiacoch. Čiže tu nikto nehovorí o kontrole rezortných materiálov, páni. Veď akože teraz z hrušky dolu. Hovorím o dohľade nad tým, ako vláda plní sľuby, ktoré ľuďom dala. A na to tí ľudia majú právo. My naozaj nepotrebujeme v úrade hlavy štátu glosátora, ktorý bude ľuďom hovoriť, že čo nefunguje. Oni vedia, čo nefunguje. Oni to nepotrebujú počuť od hlavy štátu. Oni potrebujú, aby hlava štátu s tým skúsila niečo urobiť. Ďakujem. Máme dokonca možno 10-15 minút, tak ja by som navrhoval položiť možno naraz 2-3 otázky od viacerých ľudí. Kde máme mikrofón? Môžem?
Ja mám otázku na Jaroslav Kašovic, ja mám otázku na všetkých troch kandidátov, že ktoré krajiny by ste navštívili ako prvé na zabezpečenie lepšej hospodárskej spolupráce? A druhá otázka, že kde vidíte budúcnosť takú bližšiu nášho východného suseda Ukrajiny, či v Európskej únii, v colnej únii s Ruskom, alebo ako nezávislý štát? Ďakujem. Ak vás môžem poprosiť naozaj stručne, ak sa dá, aby sme stihli položiť ešte viacero otázok. V tomto sa my s Radom Procházkom zjednocujeme, že najradšej by sme, alebo plánujeme prvú cestu do Varšavy. A to nie je len kvôli ekonomickým dôvodom, ako zaznelo v otázke. Vzťahy medzi dvoma štátmi majú širšiu dimenziu než iba ekonomické vzťahy. A preto, ale Poľsko, alebo takto to poviem, že naše vzťahy s Českom sú nadštandardné a chceme ich také ponechať, ale už je práve na čase, aby sme túto úroveň nadštandardných vzťahov rozširovali ďalej a z toho hľadiska pre mňa je prvým kandidátom Poľsko. A preto pretože prvá návšteva prezidenta, aj predsedu vlády a tak ďalej, ale hovoríme o prezidentovi, symbolizuje práve nadštandardnosť vzťahov alebo záujem o nadštandardnosti vzťahov a preto by som najradšej išiel do Varšavy na prvú cestu, ale samozrejme k tomu je treba pozvanie. Čiže a to by záležalo od Varšavy. Druhá otázka, Ukrajina. Ukrajina. Ja som sa už k tomu vyjadroval, že najradšej, by som videl Ukrajinu v Európskej únii. Samostatným štátom už je, čiže o tom netreba diskutovať. A čo to bolo ďalej? No, ak sa nemýlim, tak len to, že či by ste chceli... Tak to je všetko. Nech sa páči, pán Kňažko. Budem skutočne stručný. Minimálne najbližších 100 rokov nebude bližšej krajiny, ako je Česká republika, nie je o čom rozmýšľať. Samozrejme, že do Českej republiky, naviac je to tradícia, nevidím dôvod ju rušiť, alebo to meniť, hádam, každých 5 rokov. Zatiaľ taká situácia nie je. Dámy a páni, Ukrajina je veľmi zložitý problém a otázka nestojí, že kam teraz pôjde. Otázka predovšetkým je, aby sa seba identifikovala. Čo to bude? Čo bude Ukrajina? Viete, že tam, aby ste rozumeli, plyn, nafta, export Ukrajiny je z 95% do Ruska. Je tam výroba vojenských produktov, kde pracuje len 15 000 kuchárov v tom závode. Viete si to predstaviť asi. Kedy si to viedol Kučma. Je tam plus flotila a je tam problém Krymu, je tam 10 miliónov Rusov, sú tam extrémisti. Ukrajina musí zažiť slobodné voľby a musí sa seba identifikovať. A polovica Ukrajincov nehovorí ukrajinsky. A mohol by som dlho hovoriť o Ukrajine, tak nehovorme, že pôjde do NATO alebo do Európskej únie. Najprv Ukrajina musí existovať ako demokratická krajina a potom uvidíme, kam a za akých okolností sa poberie, ale na to budú potrebné roky. Za pána Procházku už odpovedal pán Čarnogurský. Ja nemám príliš rád, keď za mňa druhý odpovedajú. A ja som sa toho zdržal, že by som za druhých rozprával. Ja som ako prvý hovoril, že Varšava a cestou naspäť z Varšavy cez Prahu, lebo podľa mňa má svoj význam aj tradícia a ja si tradíciu vážim, ale v zahranično-politických vzťahoch nie je dobre stávať iba na sentimente. Musíte rozmýšľať aj o strategických záujmoch krajiny, ktorú reprezentujete. Lebo nereprezentujete len vlastný sentiment, vlastnú nostalgiu, ale aj to, čo ten štát potrebuje. To len na vysvetlenie. A Ukrajina patrí Ukrajincom. Oni majú právo povedať, aká bude, kam bude patriť. Ja osobne som presvedčený, že nám na Slovensku sa bude dariť viac, ak náš východný sused bude súčasťou tej istej politickej civilizácie ako my. Tým je to povedané asi celé. Ďakujem. Tak ak naozaj môžem teraz poprosiť aspoň 2-3 otázky, nech sa páči, tu bude ďalšia a tu v strede potom tretia. Ďakujem. Moje meno je Martin Smeja. Ja by som sa chcel spýtať,
rozprávame tu o teda prezidentskom kandidátovi, ale riešime trochu podľa mňa detaily už, ktoré ako napríklad cesty a podobne. Je to síce fajn, ale predpokladám, že pre každou cestou sa asi ten prezident pripraví, ako napríklad taký študent na skúšku, to je poctivo. Takže toto asi nie, ale keď to pozerám zo všeobecnej roviny, tak teraz tu mám viacerých kandidátov, Fico, Kiska a tak ďalej. A teraz voči týmto kandidátom, ktorí majú v tých preferenčných hlasoch podľa prieskumov, aj keď môže povedať, že ich asi neveríme, ale plus minus to percento asi sedí. A potrebujeme sa dostať do možno konkurencie tým silnejším kandidátom, ktorí tých preferenčných hlasov majú viac. A teraz vy tu sedíte traja, ktorí majú približne rovnaké názory, vo veľkej väčšine sa zhodnete a my máme takú ťažkú, zložitejšiu situáciu ako voliči, pretože si z vás troch musíme vybrať jedného, tie hlasy sa trieštia, každý máte zhruba 5 až 10, možno 12%, aby som niekoho neurazil, hlasov a teraz pán Fico má povedzme 40%, pán Kiska 30% a teraz máme dosadiť napríklad pána Procházku na pozíciu prezidenta, ktorý má v prieskume 10%. Ako ho tam dostanem, keď sa tie hlasy takto trieštia? Skúsme to nejak vyskladať, aby sa toto proste dalo dohromady. Aby sme proste vlastne nejakým spôsobom dokázali dostať. Lebo vidím tu nálepky každý, že Fica nebude voliť, ale skúsme to nejak poriešiť teda. Ďakujem. Ďakujem. Tak môžem poprosiť ešte, skúsime ďalšiu otázku. Nech sa páči. Dobrý večer, volám sa Jan Benedek. Ja by som sa chcel spýtať pánov kandidátov na prezidenta, či by nám mohli povedať rebríček svojich hodnot, kam dajú, na ktoré miesto dajú napríklad Boha, rodinu alebo prezidentskú funkciu. Ďakujem. Ďakujem. Tak môžeme ešte jednu otázku tu vpredu a potom jednu tam v strede. Dobrý večer, volám sa Kristína Cucová. Rada by som sa spýtala pána Kňažka. Pán Kňažko, vy ste boli v niekoľkých stranách, niektoré ste aj sám zakladali. Ja by som sa rada spýtala, viem, že vám to nevyšlo vo všetkých, prečo si myslíte, že práve teraz vám to vyjde ako pánovi prezidentovi? A ešte jednu otázku tu v strede. Naľavo v strede, tam kýva. Môžete podať mikrofón. Tak, dobrý večer, ja som Šimon Sádovský a študujem teoretickú informatiku, aby to nevyznelo, že sú tu len právnici a tak. A chcem sa spýtať takú vec, že aby sme to zakončili tak pozitívnejšie, že často sa hovorí o politikoch, že takú chybu spravil toto zle a tak, ale mňa by zaujímalo, že každý z vás na čo je v svojom živote, jednak politickom a jednak aj tom akože úplne všeobecnom živote, najviac hrdý, že toto som spravil a toto som ja a spravil som to dobre. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Tak skúste teda, pán Kňažko, tou osobnou otázkou a potom postupne tie ostatné, aj keď tak zrekapitulujem. Vaša otázka nebola presná, pretože nie je pravdou, že som v niekoľkých stranách bol a niekoľko som založil. Všetky som založil. Nikdy som do žiadnej strany nevstúpil. Nikdy. Vždy som ju založil. Založil som preto, že tá predtým zlyhala. Pretože sa opäť zvrhla na stranické skupinové záujmy od VPN až po SDKU. A už ma to prestalo baviť v roku 2002, tak som už prestal zakladať strany a odišiel som. Teraz sa vraciam, pretože je tu vláda jednej strany a cítim, že je potrebné ponúknuť takú alternatívu, ktorá bude dostatočným garantom, že sa to opäť nezvrhne. Tam, čo už sme zažili. A čo som v živote najviac urobil, to, že máme slobodné voľby. Tam mám svoj podiel viny. A na to som hrdý. Ešte tá tretia otázka. Ak môžete doplniť ešte tá tretia otázka, rebríček alebo hierarchia nejakých 3, 4, 5 hodnot. To bola otázka. Ale no tam boli generácie, nepleďme v politiku do takej intimnej sféry ako viera v Boha. Hovoríme o politike, pretože viera je niečo, čo by som si ponechal sám pre seba a spájal to s politikou, len keď je to nevyhnutné. Pre mňa sú atribúty alebo hodnota začína slobodou. Je sloboda, pravda, spravodlivosť. A moja viera v Boha je moja intimná vec. Ďakujem. Ďakujem ja.
Takže otázka hodnôt a potom na čo ste najviac hrdí. Tiež si myslím, že nechajme otázku Boha mimo diskusie takejto, vrátane tejto, pretože otázka Boha je motiváciou mnohých skutkov, rozhodnutí, názorov, ktorými sa nechám riadiť. A týmito som sa nechal riadiť, riadil som sa nimi a musím povedať, že v rozhodujúcich veciach sa ukázali ako správne. Ukázalo sa ako správne, keď som išiel proti komunizmu a povedzme spoluorganizoval sviečkovú manifestáciu. Ukázalo sa ako správne, keď som išiel proti Mečiarovi. No, teraz, pokiaľ ide o Rusko, to sa ešte len ukáže. Takže, no a potom... No a potom rodina, vlast, hovoriť pravdu. A toľko až stačí. A potom bola tá otázka prvá, nie? Ja ju potom zhrniem do novej otázky, ak sa nenahnevate. Nech sa páči. Boh nie je hodnota. Boh je slovo, ktoré bolo na počiatku a stvoril vesmír, čiže to nie je hodnota, ku ktorej sa dá nejako deklaratórne hlásiť. Pre mňa je viera takou vlastne súčasťou identity, že si neviem seba samého inak predstaviť, ale tiež si myslím, že to nie je niečo, čo by sme teraz potrebovali nejako preberať. Pre mňa tie hodnoty sú zrejme práve cez prizmu toho, o čom sme sa celý večer rozprávali. Sloboda v symbióze s poriadkom, lebo poriadok bez slobody nemá zmysel, a spravodlivosť ako základná cnosť aj človeka, aj spoločnosti. Ale možno, že sa k týmto hodnotám dá praktickejšie prihlásiť aj tak zrozumiteľnejšie cez to, že čo sa pýtal kolega ITčkár, matematik. Teraz som videl takú fotku na Facebooku, kde som na Sheldona Coopera spravený, čiže máme tak trochu blízko k sebe týmto pádom. A Big Bang Theory je môj obľúbený televízny seriál. Nikdy som to ale ináč keď som bol osmak na základnej škole, tak som bol veľmi úspešný v Pythagoriáde. Tak aby... že z toho politického života môjho bohatého, že 6 strán som nezakladal, to je fakt, ale jednu vec by som možno povedal, že ja uznávam tých ľudí, ktorí odmakali veľa vecí aj v novembri, aj keď sme potrebovali ísť do únie. Ale čo ma niekedy trochu omína, je ako keby sa to sústredilo len na to a zabudali sme na tých ľudí, ktorí stali pod tribúnami a ktorí odrobili aj ten vstup do únie, aj Schengen, aj eurozónu. To sú tie 100 000 ľudí, ktorí držia tento štát nad hlavou a nad vodou, ktorí ho posúvajú dopredu a vďaka ktorým to celé má zmysel. Ja vo svojom krátkom politickom živote som najviac hrdý na to, že keď za mnou prišiel predseda aj podpredseda poslaneckého klubu, škaredo sa na mňa z podobočia pozerali a povedali mi, že keď nebudeš hlasovať za to dvojité štátne občianstvo, tak to ešte len uvidíš. Takže som sa tak na nich pozrel, povedal som, že dobré páni, ďakujem pekne za odporúčanie a že som si to ustal. Čokoľvek si o tom môžete myslieť, bola to taká hraničná situácia pre mňa, lebo som bol fakt v politike krátko aj s cestou a zrazu chlapci na mňa vybehli s tým, že bude zle, keď nebudem poslúchať. A tam sa mi osvedčilo, že je to často len také bububu. A že keď si človek vydupe to svoje miesto pod slnkom, tak mu potom aj patrí. A ešte som chcel teraz niečo povedať, ale som sa tak rozohnil, že som na to zabudol. Tak hádam mi to ešte napadne. Tak ak si spomeniete. Tak ja skúsim tú otázku preformulovať. Možno najbližší príklad, ktorý by sme sa mohli inšpirovať, alebo na základe ktorého by som postavil tú otázku.
sú prezidentské voľby v Českej republike, kde pán Schwarzenberg mal v niektorých prieskumoch možno okolo 5-6%, v tých, ktoré boli možno najtesnejšie pred samotnými voľbami, mal niekde okolo 10-11%, nakoniec mal v tom prvom kole 23-24%, nepamätám si presne, čiže na margo tých prieskumov. Pán Schwarzenberg mal možno viac ako dvakrát viac hlasov, ako mu hovorili prieskumy, čiže ako na margo tých prieskumov. Ale ja by som teda preformuloval tú otázku tak, čo by sa muselo stať najbližší týždeň, 2, aby ste sa rozhodli kandidatúry možno vzdať a podporiť niektorého z iných kandidátov. Ja samozrejme chápem, že nikto z vás nekandiduje preto, aby sa vzdal účasti. Každý z vás kandiduje preto, aby vyhral. Ale napriek tomu, hypotetická otázka, tie máte určite najradšej. Čo by sa muselo stať? Neviem si to predstaviť a nič ma nenapadá. Ja chcem nechať rozhodnúť o mojej kandidatúre občanom, voliteľom a nie prieskumným agentúram. Ďakujem. Nech sa páči. Asteroid mi napadá ako jedna z možností, že keby nás trafil asteroid. Ale nie je tak jasné, že keby sa zistilo, že som thajská tanečnica, ktorá sa len prezlieká za muža, tak by to asi bolo blbé. A to by asi bol dôvod sa vzdať kandidatúry. Ale fakt, že ja chcem tomu len povedať pánovi kolegovi, že rozumiem jeho starostiam a hovoríte, že aké to máte vy ťažké, ale zoberte si, že aké ťažké to máme my, že bojujeme vlastne o každý hlas a nevidíte, napriek tomu, že sa odvolávate na prieskumy, rozdiel napríklad medzi nami troma a ešte aj, že skoro sa tu fakt, že pohádame o tom, čo by mal prezident robiť, o tej najdôležitejšej veci. Hej, že vlastne o tom, že čo by prezident v tom úrade mal robiť, vymeníme si aj takým veľmi polemickým spôsobom na to názor a v zápätí sa prihlasíte a poviete, že však vy si vlastne o tom myslíte to isté, že my to máme tiež ťažké, vážne. A keď budete voliť v prvom kole, podľa toho, čo vám napíšu v prieskumoch, tak urobíte presne to, kvôli čomu sa tie prieskumy oplatí kupovať. Oplatí sa ich kupovať preto, že potom vedia takto ovplyvniť ľudí. A keď to spravíte a takto sa rozhodnete, tak to budú roky po vás robiť ďalší a ďalší. A postavte si vlastnú hlavu. Ja nehovorím, že za mňa, aj keď by ma to potešilo, ale postavte si vlastnú hlavu, že koho chcete, aby vás v tom úrade zastúpil. A vyberte si toho, ktorý vás zastúpi najlepšie. Niektorého vám podsúvajú ľudia, ktorých ste v živote nevideli a nemáte dôvod veriť. Nás ste dnes videli, môžete veriť, nemusíte s tou thajskou tanečnicou, som si to vymyslel. Nebudem to teraz dokazovať akože úplne, že hej, že full Monty, ale... Pán Kňažko, nech sa páči. Zdá sa, že sa blížime k záveru. Mne sa ešte len žiada dodať k tomu kresťanstvu a viery v Boha, že jedno je isté, pokiaľ teda sa pozerám na nás troch, že nás kresťanská výchova a viera v Boha nepriviedla do komunistickej strany. Takže viete, koho nebudete voliť. A súhlasím s tým, čo hovoril pán predseda Ústavného súdu, budúci, pán Procházka. Skrátka, voľte naozaj toho, koho poznáte, kto chodí medzi vás, nevoľte podľa billboardov ani podľa prieskumov, voľte človeka, ktorý sa už osvedčil a ktorý má ešte stále dosť silný. Ďakujem, že ste tak pekne hovorili o mne pred chvíľou. Skrátka, voľte podľa svojho presvedčenia, ale hlavne príďte voliť. Príďte voliť a ja osobne v druhom kole podporím toho, kto z demokratických kandidátov tam postúpi. Môžem si to dovoliť povedať, lebo pevne verím, že kolegovia podporia v druhom kole aj mňa. Ďakujem vám. No, verím, že by sa dalo ešte dlho diskutovať a možno na to ešte bude priestor po diskusii alebo možno na iných diskusiách. Takže ja by som dal priestor naozaj možno ešte každému kandidátovi obmedzený, pol minútu, minútu a naozaj povedať to najpodstatnejšie, ten váš najpodstatnejší odkaz. Možno už dnes zaznel, možno bol prepočutý.
skúste ho ešte raz možno povedať a vyzvihnúť ten váš odkaz, alebo to, čo je podľa vás dôvod, prečo by vás ľudia mali voliť? Pán Procházka sa pýta, že či nechcem začať najmudrejší. Takže začínam, dobre. Nemyslel som najskromnejšieho. Pozrite sa, určite máte svoju mieru poznania a budete sa snažiť zorientovať a budete voliť podľa svojho presvedčenia za tou plentou, každý z vás bude sám. To, čo ponúkam ja, okrem toho, čo tu všetko bolo povedané, je to, že som čitateľný. Že viete, ako som sa zachoval v minulosti, ako v 89., 90., 93. a tak ďalej, pri zlomových situáciách. Bude to znieť neskromne, ale nikdy moje rozhodnutie nesmerovalo k osobnému prospechu alebo k moci. Bolo to do opozície, bolo to do ťažších podmienok a skrátka som čitateľný, ja už sa nezmením. Ale samozrejme všetko je na vás a dobre si rozmyslite, pretože ono sa to už potom bude meniť až o ďalších 5 rokov. Takže prajem vám šťastnú ruku a prajem vám pekný večer. Ďakujem. Nech sa páči. Slováci sú schopní ľudia. Napriek všetkým zauzleniam našich dejín dotiahli sme to tam, že dnes sme v Európskej únii rovnoprávny národ a úspešný národ, s nami nie sú žiadne ťažkosti typu Grécka alebo pomaly Talianska a ďalších krajín, ale za posledných niekoľko rokov sme poklesli, už nie sme na 1., 2. mieste v Európskej únii, už sme na 5., 6. alebo ešte nižšie a ide o to, aby sme sa znovu vrátili na špicu Európskej únie. Keď budete voliť, samozrejme prídite voliť a voľte podľa toho, koho si myslíte, že najlepšie prospeje tejto republike, aby sa znovu dostala na čelo Európskej únie. Ďakujem. Nech sa páči. Kohokoľvek si vyberiete, tak choďte voliť, lebo vám ten štát patrí. Vy ste jeho budúcnosť. A toto je vaša príležitosť hacknúť ten systém, ktorý dnes máme. Systém, v ktorom vládnu veľké partaje a veľké peniaze. A vy si 15.3. môžete vybrať Dávida proti Goliášom. A ja sa spolieham na to, že to urobíte. Ďakujem. Pekný večer. Ďakujem aj ja. Tak dovolte mi ešte raz poďakovať Univerzitnému pastoračnému centru za poskytnutý priestor, vám za vašu účasť a tiež za účasť s ceným hosťom, pán Čarnogurský, pán Kňažko a pán Procházka.